Týždeň pred vianočnými prázdninami sa brány Strednej odbornej školy stavebnej Emila Beluša otvorili nielen pre jej študentov, ale aj pre účastníkov medzinárodného projektového stretnutia. Naša vyučujúca anglického jazyka inžinierka Ďurišová podala projekt do Comenius, do Národnej agentúry, kde sme požiadali o spoluprácu so zahraničím. Podarilo sa naviazať spojenie so 6 krajinami, a síce s Veľkou Britániou, s Holandskom, Španielskom, Poľskom, Bulharskom a Rumunskom. A tieto krajiny mali také prípravné stretnutie v tom februári v Blackpoole vo Veľkej Británii, kde sa dohodli na vzájomnej spolupráci medzi školami. Jednotlivé školy budú organizovať prípravné stretnutia, alebo lepšie povedané pracovné stretnutia, kde budú jednotlivé krajiny prezentovať svoje kultúry národné a svoje zvyklosti a takéto podobné udalosti. Po prvý raz sa študenti tvárou v tvár stretli až v Trenčíne. Týždeň pred Vianocami sme privítali všetkých účastníkov projektu v našom vestibule. Tradične, ako sa na Slovensku patrí, chlebom a solou v národných krojoch. A potom sme pre nich pripravili malý kultúrny program v spolupráci s Gymnázium Ludvíka Štúra a so Strednou umeleckou školou v sále vedľajšej školy, kde sme im predviedli nejaké tradície, tancovali tam trenčanisti, hralo sa na fujare, hrali sme na harmonike, naši žiaci pripravili takisto nejaké zaujímavé čísla do programu. Umelecká škola nám tam pomohla spraviť módnu prehliadku. Stredná odborná škola stavebná Emila Beluša pripravila pre svojich hostí bohatý program. Počas 5 dní im ukázali, čo sa dalo. Okrem toho, že si pozreli Trenčín ako historické mesto s hradom a s pamiatkami, nápis trenčiansky a celé centrum, dostali sa takisto do Bratislavy, kde si pozreli zase naše hlavné mesto. Mali sprievodcu, takže videli hrad, videli centrum hlavného mesta, videli aj nové štvrte. Potom mali program bohatý, že sme pre nich pripravili v útorok také vianočné posedenie, kde sme spoločne s našimi zamestnancami pripravovali, zdobili perníky, čo bola pre nich veľká atrakcia. A takisto vyrábali vianočné ozdoby, také ozdobné gule na stromček. Pocestovali trošku aj po Slovensku. Pracovné stretnutia boli tu na škole, ale jeden deň strávili v Bojniciach a na Hornom Ponitri. Potom ešte navštívili takú zaujímavosť skanzen Sklársky vo Valašskej Belej, kde sa mohli pozrieť a prípadne si aj skúsiť, ako sa dá stvárniť sklo. Takže to bolo pre nich veľmi zaujímavé. V rámci tohto projektu študenti riešili tému, ako vidia svoju budúcnosť v spoločnej Európskej únii. Tu na našej škole vlastne prezentovali svoju krajinu s touto myšlienkou. Zahraniční študenti boli ubytovaní v rodinách študentov školy. To im pomohlo vybudovať si dobré priateľské vzťahy, zlepšiť sa v komunikácii v anglickom jazyku a hlavne aspoň trochu spoznať našu kultúru. Najbližšie sa študenti stretnú v máji v Bulharsku. Ako povedal pán riaditeľ, tí študenti, ktorí sa chcú do tohto projektu opätovne zapojiť a vycestovať tak do Bulharska, sa musia naozaj veľmi snažiť. Musia byť úspešní nielen v školských projektoch, ale ovládať aj pracovný jazyk projektu, ktorým je angličtina.